Takže čaute ľudia, vítajte môjho nového videa a dneska si ukážeme, ako urobiť takéto krásne a hladké pohybovanie v Scratchi. S prvým, čo začneme, že si vytvoríme novú premenu X, rýchlosť, dáme pre všetky postavy a novú Y, rýchlosť. Tak, môže to byť hociaký názov, ale ja preferujem X a Y rýchlosť. Teraz dáme pri kliknutí na vlajku nastav obidve X rýchlosť a Y rýchlosť na 0. A môžete, toto je výberová, môžete si dať, že skoč na 0, aby ste začínali presne v strede a 0. Potom čo urobíme, dáme, že opakuj stále, dáme ak, dáme 4-krát toto ak a dáme zisťovanie, dáme, že stlačené, medzerník, to vyťahneme a dáme si tam napríklad šípka vpravo a šípka vľavo. Dajte zmeň X rýchlosť o 2. A pre šípka vľavo dajte X rýchlosť minus 2. A potom pre šípku hore alebo šípku dole dáme zmeň Y rýchlosť o 2 a zmeň Y rýchlosť o minus 2. Tak a máme teraz začiatok. A potom tu taktiež musíme dať do opakuj stále. Nastav X rýchlosť a nastav Y rýchlosť dáme X rýchlosť a Y rýchlosť krát 0,9. To dáme do obidvoch a hodíme to do nastav X rýchlosť na X rýchlosť krát 9 a nastav Y rýchlosť na Y rýchlosť krát 9. Potom dáme zmeň X a zmeň Y o X rýchlosť a Y rýchlosť. Potom, čo máme toto, by ste to mali mať. Viete, ako sa krásne pohybuje? To by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Dajte like a odber na toto video a my sa vidíme pri ďalšom. Čaute.